Vydýchajte sa! Tak áno, do zápasu sme šli s tým, že nechceme podceniť Devínsku. Ja som tu bol minulý rok s Ružomberkom a vedel som presne, čo nás čaká, že bude ťažký terén a domáci, dokým budú cítiť šancu, tak pôjdu o každú loptu. V podstate aj sa to trošku v médiách pretriasalo a bolo to tak aj na ihrisku. Myslím si, že dnešný zápas, ak môžem zhodnotiť, výsledok zaslúžený, prišli sme sem vyhrať a myslím si, že chlapci presne pochopili aj taktiku, akým spôsobom sme chceli hrať a už hneď v prvom polčase sme si vytvorili náskok. Tak myslím, že náš výkon bol dobrý. Zo začiatku trochu rešpektu sme mali, ale ustali sme aj tlak, aj ten rešpekt potom opadol z nás. Myslím, že to bolo fajn. Potom taký nešťastný gól, center na zadnú, čo sa vrátilo vlastne pred peťku, kde hráč sám hlavičkoval. Nemalo by sa to stávať, ale tak stálo sa. Potom to už bolo ťažké dobiehať. Ďalšia 11, to už bol taký gól do šatne, nás to trošku tak omračilo podľa mňa a myslím, že ten začiatok druhého počasu sme mali dobrý. Potom nás nakopla aj tá červená karta, ktorú dostali. Aj ľudia nás pozbudzovali, čiže myslím, že to bolo potom fajn. Je to
nevydaný úspech. Devinská Nová Ves končí ako najlepšie amatérske družstvo v súťaži Slovnaft Cupu v roku 2023-2024, čo je úspech a ja im gratulujem k tomu a prajem Devinskej Novej Vsi, nech sa jej v súťažnom ročníku takisto tak dobre darí ako v pohári a nech sa pokúsi opäť vrátiť do najvyššej regionálnej súťaže, teda 4. ligy Bratislavského fotbalového zväzu, lebo myslím, že Devinská Nová Ves do tej najvyššej súťaže určite patrí a ja im prajem všetko dobré v mojom mene a myslím, že aj mene vedenia zväzu.